Magnus Carlsen neprehráva často, ale partia so Sulejmenovom mu teda úplne nevyšla, napriek tomu, že to bola jedna fantastická partia, ktorá obletela celý svet a my sa na ňu dnes pozrieme. Čauky, mňauky, zdraví vás Myšík a ešte predtým, než spravíme prvý ťah tejto partie, ktorá sa hrala v Katari 2023, nezabudnite dať odber na tento kanál a samozrejme like alebo komentár, čokoľvek k tejto partii by ste chceli napísať alebo sa spýtať. Poďme na to, Sulejmenov bol bielý a Magnus bol čierny. Táto partia obletela svet nielen preto, že Sulejmenov vymyslel v podstate fantastickú kombináciu, s čím zmietol doslova Magnusa zo stola, ale aj vlastne ten rozdiel medzi ich ratingami je skoro 300 bodov, akože on je veľmajster, ale má ELO okolo 2512 v tom čase a Magnus má 2839, takže naozaj, že brutálny rozdiel a to, v akom štýle vyhral, dokonca niektorí podozrievali, že či náhodou si niekde nepomáhal, ale nie, nepomáhal. Poďme na tú partiu. Stalo sa D4, jazdec F6, C4, E6, jazdec F3, B7, A3, strelec na A6. Dobre, tak ako keby prvá možno zaujímavosť, napadá teda pešiaka, on zahral dáma C2, pokryl si ho a strelec na B7, teda je to logické, vracia sa na tú dlhú diagonálu, už vlastne z toho A6 tuto nemá ten strelec čo robiť, takže iba dáva ho ako keby na lepšie pole. Prišlo jazdec na C3, C5, teda hneď útočí Magnus do centra, E4, CxD4, jazdec KD4, zatiaľ asi všetky také, že zrozumiteľné ťahy v rámci klasického otvorenia, strelec na C5, teda vyvíja strelca, napáda jazdca, jazdec ustupuje na F3, jazdec na C6, B4, teda s tempom napadol toho strelca, strelec musí ustúpiť na E7, asi také najrozumnejšie pole, na D6 by si vlastne blokoval prípadne nejakého svojho pešiaka. Prišlo strelec na B2, teda snaží sa obsadiť túto dlhú diagonálu. No, a prichádza dáma na B8, taký celkom ako keby zaujímavý ťah. Uvidíme jeho myšlienku v budúcnosti, ale v podstate dá sa povedať, že Magnus si chystal ako keby hru, alebo nazvime to útok na dámskom krídle, takže práve preto sem presunul tú dámu, lebo niekedy potom vlastne aj tá veža prejde na C-čkový stĺpec a zároveň veža na A8 bude môcť vlastne tady tlačiť pešiaka. Takže bola to nejaká taká príprava na útok na dámskom krídle, ktorá sa vôbec samozrejme neuskutočnila. Inak dáma z toho B8 napríklad môže sa niekedy presunúť aj prípadne na F4 a odtiaľ to teoreticky toho bieleho ako keby otravovať. No ale stalo sa veža D1. Veľmi pekne vlastne ten biely. Ešte teda možno by sme čakali nejaké strelec E2 ošáda, že vlastne do toho hneď pôjde, ale je tá väža vlastne na tom A1 ako keby málo aktívna a určite na tom D-čkovom stĺpec je voľný, treba ho obsadiť, takže Sulejmenov hneď vyvíja figuru, čierny robí ošádu. Čierneho pozícia vyzerá úplne v poriadku, napokon aj tá pozícia je v podstate v rovnováhe, čierny má vyvinuté všetky figury, zároveň má rošádu, strelec E2, D6 a malé rošáda, aj biely dokončuje vývin rošádov. Dobre, máme za sebou otvorenie a teraz, že čo sa vlastne stalo? Prišlo to spomínané väža na C8, teda on plánoval možno potom robiť nejaké prielomy cez D5, možno B5 a tým, že teda dáma stojí na C2, tak niekedy by tu mohla byť takým ako keby terčom útoku. Prišlo väža na E1, strelec na F8, tu ako keby tak obidvaja, Magnus teda hľadal možno ten plán, strelec na F1, taká oťukávačka a jazdec na E7. No a tu už trošku ako keby začali toho Magnusa kritizovať, že čo je to za ťah, ten logika toho ťahu je, že vlastne on plánoval ísť jazdec G6 a potom vlastne môže či už na E5, na F4 zautočiť, takisto otvára vlastne diagonálu tomu strelcovi, takže v podstate taký prevod toho jazdca na G6, avšak ten sa úplne že neudial, pretože teraz prišiel také trošku jedovaté jazdec na C6 a je to nepríjemné, lebo v podstate ten jazdec teraz ohrozuje aj spolu s vežou pešiaka na D6, OK, ale napriek tomu asi mal ísť do toho jazdec na G6,
ktoré on plánoval. Proste je to taký prirodzený ťah, zároveň vlastne aj si to pokryje. Dobre, stojí ten čierny ako keby trošičku možno ako keby horšie, že tie biele figúry sú predsa len aktívnejšie. On sa tu bál aj vlastne takejto výmeny, čím by si mohol ako keby tých pešiakov trošku ako keby rozbiť pred tým kráľovským krídlom, ale stále sa nič ako keby dramaticky nedeje. Je to taká nejaká drobná, nazvime to, nevýhoda. No, ale čo sa stalo? A tu teda v podstate veľa ľudí kývalo hlavou, to bol ťah jazdec na E8. Jazdec na E8 je naozaj taký, že veľmi zvláštny ťah. On, jeho ako keby myšlienka je jednak pokryť toho pešiaka na D6 a prípadne možno aj niekedy asi, ja neviem, na C7 a vyháňa toho jazdca. Zároveň vlastne si necháva odkrytý stĺpec práve na tú dámu, ale je to vlastne taký ťah dozadu. Zároveň vlastne si tu zablokoval toho svojho strelca na F8. No a je to taká, že drobná chyba, ktorá možno by nás ani nejakým spôsobom nevyrušila, lebo naozaj, že to, čo vymyslel Sulejmenov, je, by som to nazval, že fenomenálne. On zahral teda hneď v ďalšom ťahu, extrémne energický, jazdec na G5. Jazdec na G5 s takým plánom, že teda jazdec teoreticky môže niekedy zaútočiť na F7, ale hlavne teda útočí na H7 s tým, že plán je možno zahrať nejaké E5 a vlastne dáma hrozí mat. Hej, veľmi, veľmi ako keby, nazvime to, jednoduchá hrozba. Magnus sa vracia, alebo ide teda s tým jazdcom na G6 a v zásade my sme aj hovorili, že on mal pokračovať v tom jazdcom, alebo v tom pláne jazdec na G6, ale s tým, že vlastne jazdec na E8 by stal na tom F6 práve, to znamená, že tí jazdci, len takýto ako keby drobný rozdiel by tu bol, s tým, že vlastne by mu to mohol vzniknúť ten spomínaný dvojpešiak teoreticky, ale oveľa lepšie by to bolo oproti tomu, čo sa vlastne stalo v partii, pretože Sulejmanov teraz išiel vlastne podľa toho svojho plánu a zahral opäť ďalší fantastický ťah E5, ktorý zrazu už v tejto chvíli asi Magnusovi začali tiecť pod potokmi, pod tvary, pretože akože jednoduché jazdické a E5 veľmi nefunguje, nakoľko ide dáma na H7, mat, hej, to je ten spomínaný mat, to znamená dámov, teda jazdcom to brať nemôže. A v prípade, že by to zobral pešiakom, no tak ide jednoduché strelec na E5, strelec vyhodí E5 a teraz tá dáma na B8, čo sme hovorili, že je taký zaujímavý, ako keby ťah, vlastne nemá kam uhnúť, nemôže dokonca ani nič veľmi predstaviť, lebo všetky tie polička sú vlastne kryté a napadnuté dvojmo, či už jazdcom alebo vežou. Proste zrazu ten čierny nemá ako keby nejakú rozumnú obranu proti ťahu E5, takže v podstate jediné, čo môže zahrať je D5, to sa aj stalo v partii. No a prichádza ďalší taký zaujímavý ťah, že dáma na B3. Dáma na B3 je naozaj, že fantastický taký, že tichý ťah, z kategórii tichých ťahov. Jednak teda dáma ustupuje spod tlaku ako keby tej veže, to je prvá vec. Druhá vec je, že dáma sa dostáva na diagonálu A2 G8, kde sa nachádza ten čierny kráľ. Ale hlavne dáma z B3 sa dokáže niekedy pretransformovať aj na F3 a zaútočiť na F7, alebo prípadne potrebí aj na H3 a zaútočiť na H7. Takže veľmi, veľmi taký, že univerzálny, krásny ťah, krásny moment. No a Magnus v tejto chvíli zahral strelec E7. Samozrejme, vyzerá to ako veľmi logický ťah a ťažko mu niečo vyčítať, jednoducho snaží sa zaktivizovať toho svojho strelca, na tom F8 nič neobil, zároveň vytvára miesto pre svojho kráľa, no a plus teda napadol hlavne toho jazdca otravného na G5. No a v tejto chvíli teda ten Sulejmenov zahral niečo, čo asi Magnusovi vypadlo pero z ruky, keď to uvidel, pretože išlo jazdec vzobral na F7. Spočítať takúto obetu musí byť niečo extrémne náročné a zvlášť niečo takéto zahrať ešte proti Magnusovi Carlsenovi. Neviem si predstaviť, čo sa tomuto chlapcovi dialo v hlave, keď vlastne si povedal, že do toho ide, ale zase na druhú stranu možno si povedal, že je to jedinečná šanca jednak už len hrať s takým veľkým hráčom, ako je Magnus Carlsen a zároveň ešte ísť do nejakej takejto
krásnej kombinácii. Dobre, čierny to teda vyhodil. No a pozrite sa na ten ohňostroj, čo v tejto chvíli nastal. Bielý vyhadzuje pešiaka na D5. No a toto možno Magnus tiež ako keby trošku nevidel, alebo nie, že nevidel, ale ja neviem, ako to nazvať, pretože úplne prirodzený ťah, samozrejme, strelecká a D5 a prichádza ďalší brilliant move a to je vežak a D5. Akože neuveriteľné, neuveriteľné. A tu vidíme silu tej dámy. Jednak sa nachádza na tej diagonále, kde vlastne hneď bude šachovať toho kráľa. Jednak sa vie transformovať aj na pole F3, odkiaľ tiež bude šachovať toho kráľa. A čierne figury sú tak nešikovne postavené, že v podstate ten čierny kráľ napriek tomu, že má okolo seba jazdca, ešte druhého jazdca a strelca, nevedia vlastne tým šachom poriadne uhnúť. No a ďalšie tieto tri figurky veža spolu s dámou, tak tie sú vyslovene, že tragédie o celej pozície. Oni sú úplne na dámskom krídle, mimo celého diania a absolútne už do tej nejakej, že teoretickej obrany ani nezasiahnu. Dobre, Magnus to teraz zobral, prišlo dámka a D5 šach. Čo teraz zahrať? V podstate máme jediný ťah, a to je kráľ F8, to sa aj stalo. A prišlo jazdec na D4, teraz ten jazdec takého z pola úplne mimo. Pozrite sa, jak sa presunul. No a samozrejme hrozí veľmi nebezpečný jazdec na E6 šach. A s tým, že ak by kráľ ustúpil na G8, no tak tu sú potom odťažné šachy úplne peklo. Zahral teda Magnus jazdec na F4, napadol tu jednak dámu a jednak teda i aj pole E6, lenže prichádza práve to dáma F3. Krásne vlastne, tá dáma stala na C2, ona išla najprv na B3, odkiaľ môže ísť na F3, ale vlastne spravila si taký ako keby trojuholník. No a teraz jednoducho, iba sme ju presunuli, stále hrozia tieto nepríjemné šachy, plus teda hrozí zobrať dáma krát F4, jednoducho s tempom. No, tu nie je ako keby rozumný ťah za toho čierneho, napriek tomu, že to vyzerá, že vlastne má kopec figur okolo seba. Neuveriteľné, neuveriteľné. Tak uhol teda Magnus kráľom, povedal si, že dobre, vezmi si už toho jazdca, však má materiálnu ako keby výhodu. A on ho aj vyhodil. A teda Magnus asi rozmýšľal určite, že akým spôsobom skoordinovať svoje sily. Vymyslel teda dáma na B7, jednak aby možno kríla aj to pole F3, cez to sme spomínali, že tá biela dáma sa dokáže teleportovať, zároveň vlastne dostať dámu na 7. radu, kde bráni strelca, prípadne nejaké pole F7, ale v podstate ten nešťastný jazdec na E8 je vlastne úplne strojcom celého nešťastia, lebo vďaka nemu, alebo bohužiaľ kvôli nemu, Magnus vlastne prichádza o podporu obidvoch veží, ktoré by teoreticky mohli brániť tú 8. radu. No a na to vlastne aj doplatí. Zahral opäť ďalší fantasticky vynikajúci ťah, jazdec na F5. No a jazdec na F5, teda ešte on potiahol B5, ale že prečo? Uvoľňuje pole, alebo teda kryje pole s dámou na C4, pretože tam chce dať svojho strelca z F1, samozrejme šachovatou kráľa a dostať ho ideálne do nejakej matovej pasci, preto zahral B5, aby to pole pokryl. A tu opäť Sulejmanov, akože toto je doslova až taký výsmech tomu čiernemu, on proste toho pešiaka zobral so strelcom. A teraz v prípade, ak by ho vyhodil, môžeme si ukázať, no tak vlastne odchádza z toho krytia druhého strelca na E7 a to je proste úplný koniec, pretože dáme šach, kráľ musí uhnúť a prichádza dáma F8, mat, koniec. Jednoducho, akože peklo, doslova peklo v priamom prenose pre toho čierneho. Zahral teda strelec F8, aby jednak si tu možno zvýšil nejakú obrany schopnosť, zároveň vlastne tá dáma hlavne, aby dokázala kontrolovať tú 7. radu. No a teraz vlastne Sulejmanov dal si ten šach spomínaný, král uhol, nemal inú ako keby lepšiu možnosť. No a teraz ho doslova akože dokaličil. Zahral jazdec na H6. Jazdec na H6 a Magnus akože mal toho fakt, že plné kecky a tak, jak Magnus akože všetky partie zvykne dohrávať a aj v horších pozíciách bez figúry a tak, akože videli sme ho x krát hrať, x krát bojovať o remízu, tu proste ten úterák zavesil a povedal si, že stačilo, koniec. Hrozí teda jednoťahový mat, zobrať toho strelca na F8 a v prípade, že by strelec napríklad ustúpil na E7, tak príde takýto akože pomerne pekný mat, napríklad jazdec na H7 šach, král teda má jediné ústupové pole na G8, teraz príde jazdec D8 šach, stále vlastne šachuje tento
tento nepríjemný strelec. No a v prípade, ak by král zase ustúpil, tak zahráme kľudne dáma na F7, teraz vlastne hrozí s touto batériou spraviť mat na G8. Vidíte, že vlastne obidva tí jazdci blokujú ako keby práve tie veže, ktoré by mohli brániť tú 8. radu. Proste úplne všetko hraje teda proti tomu Magnusovi a tie figury stoja na tak zlých poliach, že jednoducho sa nevedia skoordinovať. Takže Magnus sa jednoducho vzdal, pretože tu v tej situácii nič nemá, ako keby lepšie. Dokonca ešte teda aj dáma visí, ale to už asi takéto drobnosti ani nebudeme spomínať, lebo proste jednoducho tu je jednoťahový mat. Krásna partia, ja to dám do tej záverečnej pozícii, krásna partia, ktorá doslova obletela celý svet, všetci akože zhýkli. A nielen preto, že Magnus prehral, ale že Sulejmanov zahral naozaj že briliantnú partiu. Toto je partia, ktorú si naozaj vytlačíte a dáte na stenu. Nielen preto, že ste hrali s Magnusom, ale že ste takýmto fantastickým štýlom dokázali tú partiu vyhrať. Priatelia, ak sa vám partia páčila, nezabudnite dať like, nezabudnite dať odber tohto kanálu. No a ja sa na vás teším pri ďalšom videu. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík.